Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, slova písma svätého, ktoré budú slúžiť ako základ kázne, čítame z Evanelia podľa Matúša zo 16. kapitoli, kde v 26. verši je napísané. Veď čo osoží človeku, ak by získal hoci celý svet, ale utrpí škodu na duši? Alebo čo dá človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Amen. Toľko je slov písma svätého. V týchto dňoch je veľmi pekné prejsť sa po cintoríne. Aj my sme sa s manželom boli prejsť. Večer je všade tma, temnota, ale na cintorínoch žiaria sviečky, svetlo. Čo nám kresťanom pripomína Ježiša Krista svetlo sveta, toho, kto premohol temnotu hriechu, ale aj väčšnej smrti. A tak aj my, ako cirkevný zbor sporu s bratom biskupom, sme tiež na pamiatku reformácie po skončení rozhlasových služieb Božích z tohto miesta išli navštíviť zo pár hrobov, aby sme si Uctili tých, ktorí zvestovali Božie Slovo a zároveň tých, ktorí stáli ako dozorcovia alebo iní služobníci, kedy sa obnovoval tento cirkevný zbor, kedy sa stával tento kostol. A Božie Slovo nás vyzýva, aby sme mali v úcte tých, ktorí nám zvestovali Božie Slovo, aby sme pozerali, aký bol koniec ich života. A nasledovali ich vieru. A tak s týmto zámerom sme aj my boli na cintoríne. A na každý hrob sme symbolicky položili jednu sviečku. Symbol Ježiša Krista. Toho, ktorý v nich zapálil vieru. Toho, ktorý cez nich veľa vykonal. Ale zároveň aj symbol toho, ktorý má moc aj nad smrťou. Táto dnešná nedeľa má v evanelickej církvi tému kresťan, občan, neba i zeme. A my si máme pripomenúť, že ten život, ktorý žijeme tu na tejto zemi, nie je to jediné, čo máme. Tento život je obrazne povedané skúška, príjimačky, do väčnosti. Pretože tu na Zemi, teraz sa rozhoduje, kde budeme tráviť väčnosť, kde budem tráviť väčšnosť ja, kde budeš tráviť väčnosti. Teraz je ten čas, kedy sa o tom rozhoduje. Keď zomrieme, už bude neskoro. Už bude koniec. Teraz je ten čas, kedy si máme možnosť pripomenúť, že sme stvorení pre väčšnosť. A preto aj naša dnešná séria končí práve tou treťou povinnosťou kresťana k sebe samému. A to je starostlivosť o svoje spasenie. Ja nemám čakať, že čo bude a dúfať, či, alebo. Ale ja mám žiť s vierou. S vierou Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet, aby celý môj život vyniesol na kríž. Aby ma obmil svojou svetou krvou, lebo som mu bola vzácna. Ty si mu bol vzácny. On? zvíťazil. Porazil väčšinu smrť. Je teraz v nebi. A tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa deťmi Božími. Tým, čo veria v jeho meno. A tak keď sa ja mám starať o svoje spasenie, keď ma k tomu vyzýva kresťanská etika, čo je mojou povinnosťou? Hľadieť vo viere na Krista. Na kríž, kde sa najdokonalejšie prejavila Božia láska k nám ľuďom, k celému svetu, ku mne a k tebe, ku každému z nás osobitne. Tam sa totiž odohral zápas za moje a tvoje spasenie. Pretože ja a ty by sme si spasenie nikdy nevládali vybojovať. Ani nikto iný by nám ho nedokázal žiadnym spôsobom získať. Len jeden to dokázal. Ježiš Kristus. Nebolo inej cesty, ako by sme boli zachránení pre väčnosť. Len skrze obeď Ježiša Krista. A Boh to vedel. Preto On otvára nebo, a anieli spievajú sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pretože prišiel spasiteľ, prišiel záchranca, prišiel Boží syn Emanuel, Boh navždy so svojim ľudom. Prišiel Ježiš, Ješua, hospodin je spása, Ježiš je záchranca, Ježiš je spasiteľ. Ak sa teda ja ako kresťan, ako občan zeme a neba mám starať o svoje spasenie, tak tá moja starosť o svoje spa moje spasenie spočíva v pohľade na Krista, ktorý mi spasenie získal veľmi drahým spôsobom. Ja k tomu nemôžem pridať nič. Nič. Všetko vybojoval Ježiš. Už je zaplatené. Božie slovo hovorí, milosťou ste spasení skrze vieru. A to nie sami zo seba. Je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Je to odkaz reformácie, ktorú sme si pripomínali Pripomínali sme si, že 31. októbra náš reformátor dr. Martin Luther v roku 1517 pribil na dvere kostola vo Wittenbergu 95 výpovedí proti odpustkom, kedy chcel spustiť diskusiu o tom, kto nám zabezpečuje spásu. Chcel diskutova diskutovať o tom, že sme spasení z milosti Božej. Že Ježiš už všetko vykonal a my potrebujeme len vierou prijať ten dar, ktorý nám On dáva. V týchto dňoch sa nám to všetko spája. Všetko je prepojené, všetko je preliaté. Hľadíme na Pána Ježiša. O chvíľočku budeme príjmať dôkaz Jeho lásky, keď pod spôsobom posveteného chleba a keď pod spôsobom posveteného vína budeme príjmať to práve telo a pravú krv nášho baránka Ježiša Krista, ktorý sa stal našim spasiteľom, teda našim záchrancom, darcom odpustenia hriechom, darcom večného života toho, ktorý nás v ten správny čas vzkriesí k večnému životu. A predsa nás Božie Slovo vyzýva. S bázňou a trasením konajte svoje spasenie. Alebo v inom preklade, s bázňou a trasením pracujte na svojom spasení. Filipským 2.12. Čo tým teda apoštol Pavel myslel? Keď sme milosťou spasení skrze vieru a príjmame ju ako dar, keď veríme, čo pre nás Pán Ježiš urobil na kríži, keď vieme, že to nie je z našich skutkov, aby sa nikto nechválil, ak obeti Božej nič nemôžeme pridať a predsa nás na inom mieste ten istý človek vyzýva, v inom liste, s bázňou a trásením konajte svoje spasenie. Je to preto, aby nás nepriateľ neoklamal. Aby na mne nahovoril, veď Ježiš za teba zomrel, je zaplatené, ty si v neho uveril, stojíš na výťaznej strane, budeš mať väčší život a môžeš si žiť, ako chceš. To by bola totiž tendencia toho zlého nás oklamať. Je všetko zaplatené. Si spasený z Božej milosti, zadarmo z Božej lásky. Ty tomu veríš, príjimaš to ako dar. Tak si žij, ako chceš. Ale je to v poriadku? Ja si môžem žiť, ako chcem? Ako kresťan nie. Ak mám svetého ducha, ak ma duch svetý vedie, tak vtedy si uvedomujem, že je to klamstvo toho zlého. Áno, ja k mojej spáse nemôžem pridať nič, žiadnym spôsobom. Ale keď ma Božie slovo vyzýva, že mám konať dielo svojho spasenia, mám spolupracovať s pánom Ježišom a s duchom svetým, je to výzva pre nás, kresťanov, aby sme boli svetlom pre tento svet. Je to pozvanie ku kresťanským disciplínám, ktorých je mnoho. Nemám čas, aby som rozoberala všetkých 13 a podľa niektorých zdrojových môže byť aj ešte oveľa viac. Ale tie najzákladnejšie, aby som bola s Pánom Ježišom, s mojim spasiteľom stále spojená cez ten dar viery, ktorý ja môžem rozvíjať a ktorý môžem svedčiť S aj skutkom, ale už nie na svoju spásu, ale ako dôkaz mojej viery. Ako ma k tomu vyzývali z Jakuba? Ukáž mi vieru bez skutkov. Ja ti zo svojich skutkov ukážem vieru. A tak keď ja sa mám starať o svoje spasenie, keď ja som povolaná byť svetlom pre tento svet, tak som povolaná, áno, aj skutkom viery, skutkom lásky ukazovať, komu som uverila. Kto za mňa zomrel. Áno, ja k svojmu spaseniu nič nepridám, ale som povolaná a je to nutné byť denne zakorenená v Božom slove. Pretože ak si denne neotváram Božie slovo, ak ono nie je takým kompasom, takým smerovníkom pre môj život, ako chcem, aby ma Pán Boh viedol? Aby som neodbočila z tej jeho cesty, z jeho plánu pre môj život? Keď neotváram denne Božie slovo, ktoré ma raz napomenie, raz ma pouzbudí, inokedy ma poteší, inokedy ma pokarha, lebo presne toto na mojej ceste viery s Pánom Ježišom potrebujem. A tak, ak sme kresťania, ak príjmame milosť Pána Ježiša Krista, ten dar lásky na kríži a chceme, spolupracovať na tom svojom spasení, tak musíme si denne otvoriť Božie Slovo. A možno nám kresťanom to znie zle, musíme. Tak poviem ináč, chceme. Chceme si každý deň otvoriť Božie Slovo. Či už to papierové, či už v mobile, keď niekde cestujete, presúvate sa, ale... Len stačí otvoriť moju, často citovanú, oni mi za to nič nedávajú, ju veržem a prečítať si možno len ten veršik na deň. Áno, aj to je jedna z kresťanských disciplín. Ako konám a obnovujem svoje dielo spasenia, ktoré Ježiš za mňa vykonal, ale ja nedovolím tomu zlému, aby vo mne plamienok viery uhasil. Áno, cez Božie živé slovo, lebo... Ako získam vieru? Ako sa vo mne obnoví obživy, no jedine cez Božie Slovo? Ako získame vieru? Viera je z počutia. A počutie skrze zväzť Božieho Slova. Ale keď prichádzajú tie zápasy do môjho života, tak ja potrebujem byť s mojim nebeským Otcom spojená denne v modlitbe. Bez modlitby to nejde. Jeden z známych výrokov hovorí, že modlitba je dýchanie duše. A keď sa prestane modliť, obrazne povedané, moja duša prestane dýchať a prichádza duchovná smrť. Sice navonok môžem vykazovať známky života, Žijem, dýcham, pracujem, ale moja duša chradne a zomiera. Sme pozvaní k dennej modlitbe. Pán Ježiš bol Boží syn a predsa sa často uťahoval do samoty, kde mohol byť so svojím nebeským otcom. Na mnohých miestach v to čítame. A keď to potreboval Ježiš, Boží syn, o čo viac to potrebujem ja? O čo viac to potrebuješ ty? Najsi si chvíľu samoty. Chvíľu na modlitbu. Áno, aj chvíľu na stíšenie. V našom cirkevnom zbore od 1. novembra Začala kampaň, ktorú pripravil náš modlitebný tím. Snažili sme sa rozdeliť nás, veriacich ľudí, aby počas mesiaca november sa každú hodinu, či rannú, či nočnú, niekto modlil. Mnohí z vás ste tam zapísaní. A v informačnom liste je síce výzva, že sú dve hodiny voľné, ale mám dobrú správu, že už sú zaplnené. Ale mám dobrú správu, že napriek tomu, že je zaplnených celých 24 hodín, táto reťaz nie je uzavretá. Pridajte sa k nám. Veď v jednu hodinu sa nemusí modliť len jeden človek. Môžu sa modliť dvaja. V niektorých hodinách sú už dvaja. Ale môžu sa modliť aj traja, aj štyria, aj viacerí. Pridajte sa. Pripojte sa do tejto modlitebnej reťaze. Viem, že mnohí sa modlíte, ale možno aj takto verejne, že sa zapíšete do tej tabuľky, dáte najavo, že áno, urobili ste rozhodnutie, že sa zaviažete celý mesiac tú konkrétnu danú hodinu zaviazať k modlitebnému životu. A takto vzniká návyk. Keď niečo človek opakuje pravidelne, tak si na to zvykne. A možno aj toto je spôsob, ako získať návyk k pravidelnej modlitbe. Pouzbudiť, aby naša duša dýchala. Ďalším zo spôsobom, ako upevňovať svoju vieru, keď prichádzajú boje a zápasy, môže byť aj pôst. Pretože mnohé veci sám pán Ježiš povedal, že len takýmto spôsobom sa vybojujú. Spomínate si, ako učeníci nedokázali uzdraviť jedného človeka? Ako mu nedokázali pomôcť? A pán Ježiš ich pokarhal za malú vieru, ale zároveň skonštatoval, že tento duch a tento démon sa dá vyhnať iba modlitbou, a, a takto A tak súčasťou tých kresťanských disciplín, toho môjho zápasu o moje spasenie, toho môjho duchovného boja s mojim samým ja, s mojim telom, s mojimi túžbami, s mojimi snami, ale aj, aby som dostala sílu proti útokom zvonku, či už je to od toho zlého, alebo z okolností, ktoré sa voči mne dejú, ja môžem získať sílu práve skrze modlitbu a pôst. Práve v pôste sa mnohé veci lámu. Práve v pôste, kedy prestávam myslieť na seba a odozdávam všetko do Božích rúk, Pán Boh koná zázraky. A mnohí z vás by určite dokázali rozprávať svedectva o tom, ako modlitba s pôstom dokázala zlomiť mnohé veci, zmeniť okolnosti a keď nie vonkajšie, tak minimálne okolnosti a prežívanie nášho vlastného srdca a života. Ja sama som mnohokrát mala troj aj viac dňové pôsty a z ľudského hľadiska, keď som do toho pôstu išla, som si povedala, no ja neviem, či ja to dám, ale keď bežela post pán Boh konal. Pán Boh sítil aj moje telo práve cez modlitbu, cez slovo, cez stíšenie. A prišiel tretí, štvrtý deň a ja som vôbec nepocitovala hlad. Moje telo vôbec nebolo slabé. Ale môj duch získal silu. A zvládla som veci, ktoré dnes viem, že neboli preto zvládnuté, že ja som ich zvládla, ale že ich zvládol Boh. Že Duch Svätý ma cez tie boje, ktoré som vtedy viedla, preniesol práve modlitbou a pôstom. Aj teraz, keď beží táto modlitebná reťaz, som začala pôstom. Nemusí to byť len pôst fyzický aj keď ja som obsolovala naozaj fyzický pôst bez jedla. Môžeme sa zaviazať počas tejto modlitebnej reťaze aj k iným typom pôstu. Že sa niečoho vzdáme. Veci, na ktorým nám záleží, možno niečoho, s čím máme problém, vzdajme sa a vy už viete, čoho sa potrebujete vzdať. A možno aj takýmto spôsobom. Pán Ježiš, Posilní, upevní našu vieru, náš duchovný život. A kde najlepšie to koná? No tam, kde sa dvaja alebo traja stretnú v jeho mene. Kedy nemusíme svoje boje bojovať sami. Kedy v tomto spoločenstve na službách Božích môžeme dostať novú silu. Alebo môžeme ísť za jedným či dvomi ľuďmi, ktorým dôverujeme a môžeme ich poprosiť, aby spolu s nami bojovali náš duchovný boj. A modlitba, spoločenstvo, pôst má veľkú sílu. Ďalším zo spôsobom, ako pracovať na svojom spasení, je služba. Možno malička, možno nenápadná. Veď aj tento nás cirkevný zbor by nebol tým, kým je. A nebol tam, kde je, nebyť nás všetkých, ktorí spoločne slúžime. Každý iným darom, ktorý dostal. Veď tento zbor je mestom na vrchu. Je svetlom pre mnohých. Áno, služba sa dá konať rôznym spôsobom. Možno nie každý má dar, aby viedol nejakú skupinku, alebo slúžil modlitbami, alebo urobil možno nejakú inú viditeľnú vec, postavil sa tu a viedol chváli, alebo sadol si za orgán a doprevádzal nás pri oslave Božieho mena. Možno nie každý dostal tieto dary, ale dostali ste iné a mnohými slúžite. Dar služby. Koľkokrát? Možno len malým nepatrným spôsobom ste mnohí prispeli, že toto miesto je také, aké je. Pri upratovaní, pri brigáde, pri vysadbe uh, vonku, pri starostlivosti, pri kosení trávnika, pri bežných veciach. Aj toto je služba potrebná, aby keď ľudia tadiaľ idú a vidia tieto naše priestory, tak možno cez... Maličke službičky niekoho, kto len dvihne a odpadok zo zeme, alebo vytrhne burinku z trávnika, alebo z toho svahu, ktorý je zarastený popínavými kríkmi, urobil službu. Ukázal svoju lásku k pánovi Ježišovi Kristovi. Tých spôsobov, ako slúžiť, je veľmi veľa. A Duch Svätý, ak o to prosíš, aj tebe ukáže, ako tie dáry, ktoré máš, môžeš využiť na službu. Ja som vďačná za mnohé služby. Niektoré som spomenula, ale chcem ešte povedať o tej, vďaka ktorej nás môžu sledovať aj naši priatelia, bratia a sestry na rôznych miestach. A my máme spätnú väzbu, že to nie je len na Slovensku, ale je to aj v zahraničí, aj za morom, aj za oceánom. Ja ďakujem našim technikom. Aj to je služba, obeď. Kedy Nedeľu, skoro ráno tu prídu, ťahajú všetky káble na novo, a všetko nastavia, pripravia slova, piesni nahádzajú do projekcií, aby sme mohli spievať, spustia live prenos, aby aj na iných miestach sa bratia a sestry mohli pripojiť k spoločenstvu a chváliť Pána Boha. Najmä možno tých, ktorí sú chorí, starí a nemôžu priť fyzicky účastní v spoločenstve. Ďakujem aj technikom, a celému týmu za túto vašu úžasnú službu. A mohli by sme v tých kresťanských disciplínach, ako sa môžeme starať o svoje spasenie, ako naša viera nemá ochladnúť, oha, oh, oh, zhasnúť, ale ako byť svieža a živá, mohli by sme pokračovať ďalej, ale to nie je cieľom. Dnešným cieľom je uzavrieť našu sériu kázni starostlivosť o seba samých. Začali sme tou prvou, že sa máme starať o svoje telo. Nezabúdajme. Telo je vzácný dar. Sme stvorení na Boží obraz. Do nás Pán Boh dýchol svojho Svetého Ducha. Ježiš nás obmil svojou krvou. Naše telo je chrám Ducha Svetého. A tak pokračujme v starostlivosti o svoje telo lebo je vzácným Božím darom pre kresťanov. Druhá výzva kresťanskej etiky pri starostlivosti o nás samých bola starostlivosť o svoju dobrú česť, o dobré kresťanské meno. Kedy sme sa zamýšľali nad tým, ako je dôležité, aby o nás, keďže vie, o nás mnohí vedia, že sme kresťania, išlo dobré meno a dobrý chýr. Že čo všetko máme robiť, aby sme boli svetlom pre tento svet a odzrkadľovali Krista v nás a zároveň sme dostali výzvu aby sme dbali aj o česť a dobré meno ľudí okolo nás aby ak môžeme niekoho obhájiť ak sa niekomu deje krivda ak je niečie meno hanobené a špinené aby sme sa toho človeka zastali veď na to nie sme sami máme Pána Ježiša Krista ktorý vzľúbil, budem s vami po všetky dni. A tak keď bojujem o svoju česť a dobré meno, a zároveň aj o svoje spasenie, nie som na to sama. Mám pána Ježiša, mám ducha svetého, ktorý ma vedie a silu môžem získavať aj v spoločenstve veriacich bratov a sestier. A zároveň tá posledná bodka, starať sa o svoje spasenie udržiavať vieru v pána Ježiša, pretože o moje aj tvoje spasenie sa už postaral Ježiš. Ja k tomu nič nemôžem pridať. Ty k tomu nič nemôžeš pridať. Lebo sme spasení z milosti Bože, je to dar. Ale predsa sme vyzvaní spolupracovať na svojom spasení. Konať kresťanské disciplíny, ktoré upevňujú a povzbudzujú našu vieru. A pritom nezabúdať, kým je pre nás Ježiš. Jošua, alebo Jehošua v origináli, to je spasiteľ, záchranca, vysloboditeľ, hospodin je spása, hospodin zachraňuje. To je význam mena pána Ježiša, ktoré my denne používame. Tým je pre nás. Ježiš, je mojím aj tvojim záchrancom. Amen.